Sika Power AE 310 je špeciálne vyvinutá prísada na plastifikáciu a obmedzenie výkvetov, určená predovšetkým pre výrobky z farebného polosuchého betónu. Táto prísada je ideálna najmä pre betónové dlažobné kocky s farebnou nášľapnou vrstvou, chodníkové dosky alebo záhradné a parkové prúky, ako sú napríklad palisády. V polosuchých betónoch Sika Power AE 310 výrazne podporuje rozptýlenie a otvorenie cementu, prísad i pigmentov, čím znižuje trenie medzi jednotlivými zrnami cementu a kameniva. Zároveň sa vďaka tejto prísade vytvárajú v betónovej zmesi rovnomerne rozložené mikrovzduchové bublinky. Všetky tieto vlastnosti pozitívne ovplyvňujú čerstvý betón. Zaisťujú ľahšiu spracovateľnosť a lepšie zhutňovanie zmesi, zároveň sa znižuje príľnavosť medzi betónom a debnením. S použitím Sika Power AE 310 je možné ekonomicky vyrábať veľmi kvalitné betónové produkty, ktoré sú charakteristické homogénnou a kompaktnou štruktúrou, obmedzením kapilárnej nasiakavosti a zvýšenou odolnosťou voči mrazu a pôsobeniu rozmrazovacích solí.